Pre niekoľko minút lásky prichádzajú žaby v Levodskej doline častokrát aj o život. Aby populácia zákonom chránených žiab neklesla, spišsko-novoveskí ochranári každý rok zorganizujú záchrannú akciu. Pre žaby je na Spiši najnebezpečnejší úsek na migráciu Levodská dolina. Každý rok na jar vlastne nám ťahnú zo svojich zimovísk žabky, aby sa rozmnožili v mokradiach. Konkrétne tu priamo vo vodnej nádrži. Pri prechode cez túto cestnú komunikáciu dochádzalo k úhynom mnohých jedincov, ktoré prechádzali cez cestu a skončili pod kolesami aut. Touto cestou najčastejšie migrujú ropuchy bradavičnaté, ojedinele aj skokany. Aj keď žaby nepatria medzi najobľúbenejších živočíchov, v ekosystéme majú svoje nezastupiteľné miesto. Už veľmi o život neprichádzajú práve kvôli týmto zábranám, takže každoročne zachránime niekoľko tisíc. Záleží od počasia a je to premedlivé, ale pohybuje sa to tak cez 4 až 5 tisíc kusov. Počas 2 týždňov budú ochranári do vedier zbierať žaby pri bariérach a prenášať cez cestu. Potom už nič nebude týmto obojživelníkom brániť v tom najpodstatnejšom, teda v párení. Keď sa vracajú naspäť, tak už tá migrácia nie je taká hustá a oni mnohé potom aj idú na druhú stranu do lesa, takže kde si hľadajú potravu po zvyšok obdobia. Plody lásky sa z týchto ikier vyliahnú asi v polovičke júna. Zatiaľ, čo ochranári na ceste zachraňovali žaby, o pár krokov ďalej rybári zarybňovali priehradu. Aj v tomto prípade išlo o záchranu jedného živočíšneho druhu v Levodskej doline, konkrétne pstruha dúhového. Dochádza k zarybneniu priehrady pstruhového revíru vodná nádrž Levodská dolina. Minulý rok v jeseni bola komplet vypustená. To bolo mimoriadne vypúšťanie kvôli revízii výpustného objektu s tým, že boli vylovené všetky ryby, všetky druhy ryb, ktoré tu boli. Takže vlastne ide o prvotné zarybnenie. Pstruh sa tak opäť dostal do svojho pôvodného domova. Konkrétne tieto jedince sú dvojročné a do priehrady ich vypustili približne 0,5 tony.